Neoddeliteľnú súčasť firemného plánovania tvorí finančný plán. Dá sa konštatovať, že finančný plán združuje všetky ostatné plány podnikov a dáva im peňažnú podobu. V tejto prezentácii si ho bližšie predstavíme. Finančné plánovanie je proces zahraniajúci tvorbu finančných cieľov podniku a súhrn opatrení na ich dosiahnutie. Tie vyústiu do dokumentu zvaného finančný plán. V ňom proti sebe stojí súčasná a budúca potreba finančných prostriedkov a momentálne existujúce a budúce očakávané zdroje na ich krytie. Rozsah finančného plánu závisí od spoločnosti, v ktorej ho zostavujete. Pokiaľ ste mikropodnik, prípadne malý podnik, stačí vám len v zjednodušenej podobe načrtnúť plánované peňažné toky tak, aby ste sa nedostali do platobnej neschopnosti. Pri stredných podnikoch si už finančné plánovanie vyžaduje väčší rozsah a precíznosť. Jednou z najvýznamnejších položiek finančného plánu je prehľad peňažných tokov. V zjednodušenej podobe si ho predstavíme. Hoci podnik môže dosahovať vysoké výnosy, nemusí to automaticky znamenať, že sa premietnú do príjmov. Príkladom toho je, keď vystavíte faktúru, vzniká vám výnos, avšak príjem bude až vtedy, keď vám odberateľ zaplatí. Preto peňažné toky tvoria akosi životodárnu tekutinu každej firmy. Podstatou prehľadu peňažných tokov je, aby zachytil pohyb finančných prostriedkov, teda príjmov a výdavkov. Dôležitým dátumom je práve dátum úhrady. Pri začiatku podnikania, ale aj pri samotnej prevádzke by ste vždy mali vedieť, koľko finančných prostriedkov máte k dispozícii v banke a v pokladni pre ďalšie obdobie. Je to preto, aby ste vedeli vytvoriť reálny predpoklad na úhradu všetkých vašich záväzkov za tovary a služby, splatok úveru a podobne. Ako by sme mali zostaviť takýto plán peňažných tokov? Najprv je potrebné, aby sme stanovili predpokladané príjmy z predaje našich výrobkov respektíve služieb. Druhým krokom bude stanovenie predpokladaných termínov splatnosti faktúr a tým sa určia aj predpokladané čisté príjmy v danom období. V prípade, ak máte čas predaje inkasovanú v hotovosti, je potrebné to zohľadniť. Splatnosti faktúr stanovujte na základe reálnej skutočnosti a skúsenosti s jednotlivými zákazníkmi. Ďalej si stanovte ostatné príjmy, ktoré v danom období očakávate a súvisia s podnikaním, napríklad úvery od banky, dotácie, vlastný vklad, pôžičky od známych a podobne. Nasledovať bude stanovenie predpokladaných výdavkov. Tie zahrňajú výdavky za nakúpený materiál, tovar alebo služby za dané obdobie. Ďalej stanovíme ďalšie nutné výdavky ako mzdy, poistné, energie, dane a podobne. Nesmieme na nič zabudnúť. Tiež je potrebné, aby sme zobrali do úvahy aj dátumy splatnosti faktúr, ktoré máme uhradiť. Nezabudneme naplánovať aj ostatné výdavky ako napríklad splatky úverov, pôžičiek od známých, nákup strojov, kancelárskych potrieb a podobne. Nasledovať bude porovnanie príjmov a výdavkov za dané obdobie, teda príjmy minus výdavky. K danej sume pripočítate stav hotovosti, ktorú ste mali na začiatku mesiaca. Aby ste sa nedostali do platobnej neschopnosti, uvedené číslo by malo byť kladné. V súvislosti s peňažnými tokmi si ešte v závere povieme zo pár typov. Najlacnejšie peniaze, keď môžete získať, sa nachádzajú priamo vo vašom podniku, len ich treba nájsť. Preto je dôležité riadiť váš cash flow. To je to, čo účtovníci nazývajú likvidita. Vaše zisky sú len na papieri, niečo v budúcnosti, ale hotovosť je reálna, spočítateľná. Pri riadení vášho cashflow je potrebné sledovať nasledujúce oblasti. Hotovosť. Snažte sa zrýchliť príliv peňazí a spomaliť otok peňazí. Ďalej daňové plánovanie. Vyhýbajte sa daňovým únikom, namiesto toho hľadajte možnosti optimalizovať daňovú povinnosť. Úverové praktiky. Väčšina obchodov vyžaduje poskytnutie obchodného úveru, to znamená, že dodáte váš produkt, ale zaplatené dostanete až neskôr, preto je dôležité sledovať svoje pohľadávky a starostlivo si ich zabezpečiť. Odberatelia Sledujte vašich odberateľov to, ako vám platia, aké máte s nimi platobné vzťahy, či nemajú prehnané požiadavky na reklamáciu a podobne. Distribučná predajná politika Dbajte na to, ako sú vaše produkty predávané a ako sú distribuované konečným odberateľom. Nákupná politika. Nákup je začiatkom odlivu hotovosti, preto buďte pozorní a pamätajte, že vaše nákupy sú tržbami niekoho iného. Sledujte svoje záujmy. Dodávateľia. Dôležitá je komunikácia s vašimi dodávateľmi a udržiavanie si otvorených dverí. Dodávateľia sa ľahko zbavujú zákazníkov, ktorí s nimi nekomunikujú. Zásoby. Suma peňazí viazaná v zásobách môže ovplyvniť výsledok vášho hospodárenia, zisk alebo stratu. Preto je potrebné aj zásobám venovať patričnú pozornosť. Výroba a prevádzka. Snažte sa držať fixné náklady, teda tie, ktoré musíte platiť, aj keď nič neprodukujete na nízkej úrovni. Sledujte slabé miesta vo svojom prevádzkovom procese a snažte sa ich odstraňovať. Manažment dlhov. Cudzie zdroje, vaše dlhy, ktoré získavate od iných ľudí, teda veriteľov, sú dobre iba vtedy, ak ich využívate rozumne. Na dlhodobé potreby si požičiavate dlhodobo, na krátkodobé krátkodobo. Ďalšie užitočné typy nielen o cash flow, ale aj o finančnom plánovaní nájdete na stránke www.podnikajte.sk. Ďakujeme vám za pozornosť a prajeme veľa úspechov pri zostavovaní vašho finančného plánu.